Stimulačné injekcie skladujte v chladničke. 5 až 10 minút pred aplikáciou si injekcie vyberte z chladničky. Injekcie aplikujte do podkožia, oblasť pupka 5 cm na jednu alebo na druhú stranu. Pred aplikáciou injekcií si dôkladne umýte ruky. Na pevnú podložku si pripravte všetky potrebné pomôcky k aplikácii. Dezinfekcia, tampóny, injekcie, nádoba na odpad. Aplikácia injekcií nie je viazaná na to, či ste nalačno alebo po jedle. Menopur. Balenie Menopuru obsahuje ampulku s práškom, striekačku s rozpustnou látkou, oranžovú ihlu a viacero kalibrovaných striekačiek. Ihlu nasadíme na striekačku s rozpustnou látkou, strekneme celý obsah do ampulky. Prášok sa rozpustí, ampulka obsahuje 600 jednotiek. Po rozpustení vyberieme ihlu so striekačkou, odložíme a kalibrovanou striekačkou si z ampulky nasajeme potrebný obsah podľa toho, akú máme dávku stanovenú v stimulačnom protokole. Vydenzifikujeme miesto vpichu, urobíme riasu, pichneme kolmo na doraz, pomaličky vstrekneme, narátame do 5, vyberieme, striekačku vyhodíme, ampulku so zvyšným rozpusteným práškom odložíme do chladničky a použijeme na ďalší deň. Použité ihly a striekačky nehádžeme do komunálneho odpadu, hodíme do vopred pripravenej nádoby, odovzdáme v lekárni alebo vo vašom centre.